Hybridy dinosaurov a človeka v ľudskom svete znovuzrodenie alebo vírus, ktorý zabíja dinosaurov? Ak sa chceš dozvedieť, čo sa bude diať v ľudskom svete znovuzrodenie, tak sleduj do konca. V minulom videu sme sa mohli dozvedieť, že sa výprava, ktorá uviazne na ostrove, stretne z Okši so zlovesným, šokujúcim objavom, ktorý bol pre svetom skrytý 10 ročia. Otázka znie, s čím sa tam stretnú, a to si teraz povieme. DNA získaná od troch najkolosálnejších dinosaurov mohla byť náhodne alebo zámerne modifikovaná, čím vznikli ešte väčšie, silnejšie a inteligentnejšie tvory, ktoré sú oveľa nebezpečnejšie. Vzhľad možnosti je nekonečno. Ďalší Indominus Rex alebo geneticky upravený raptor, ale podľa mňa to bude hybrid človeka a dinosaura. Prečo? Po Jurskom parku 3 sa mal natáčať 4. Jurský park, kde sa mali objaviť hybridy ľudí a dinosaurov, ale nakoniec sa od tohto šialeného nápadu upustil a vznikol Jurský svet a s ním Indominus Rex. Podľa mňa by to bolo veľmi zaujímavé prepojenie franšízy, kebyže sa objaví hybrid človeka a dinosaura, ktorý sa mal objaviť v Jurskom parku 4. Ak by ste chceli videjko o tomto tajúplnom a šialenom pláne, tak dajte vedieť do komentárov. Zorin tým by mohol nájsť cintorín všetkých neúspešných dinosaurových výtvorov a klonov, ktoré InGen v priebehu rokov nezvládol. Mohli tiež nájsť prvé hybridy dinosaurov z obdobia pred Jurským svetom alebo akýchkoľvek desivých mutantov, na ktorých mohol Lockwoodov a Hammondov tým prísne tajne praxovať. Pokus na dinosauroch. Na ostrove by sa mohol nachádzať tajné laboratórium alebo celý komplex laboratórií, kde sa vykonávali nelegálne experimenty na dinosauroch alebo ľuďoch s cieľom vytvoriť biologické zbrane alebo ovládať ich správanie. Toto mohlo viesť k vzniku nového ekosystému, kde by geneticky upravení dinosaury a poprípade aj geneticky upravení ľudia žili spolu na ostrove. Následne, keď boli tieto tvory pripravené, mohla ich odkupovať americká armáda na výcvik do ostrých bojov. Táto genetická manipulácia mohla viesť k vzniku nových, vysoko nákazlivých chorôb, ktoré by mohli ohroziť nielen dinosaurov, ale aj ľudí. A zrejme to tak aj bude. Nedávno sa objavili fotky aj videá z natáčania, kde môžeme vidieť nejakých ľudí v skafandroch, ktorí nejakou dezinfekciou, ktorú získali z výpravy od toho najkolosálnejších dinosaurov, postrekujú ulice. Táto dezinfekcia môže byť nový liek alebo sérum DNA. Na ostrove sa môže nachádzať stratené mesto pod zemou alebo skôr v džungli by sa mohlo nachádzať pozostatky dávnej civilizácie, ktorá mala nejakým spôsobom spojenie s dinosaurami. Títo dinosaury mohli využívať na stavanie chrámov alebo ich mohli uctievať ako nejakých bohov. Tuto môžete vidieť fotky z natáčania, kde to tak vyzerá.
V júli tohto roka sa objavila fotka z natáčania, kde môžeme vidieť akýsi zrútený vrtuľník. Teraz sa pýtate, ako to súvisí so zlovesným šokujúcim objavom, ktorý bol pre svetom skrytý 10 ročia. Keď Zorina výprava ujazdí na ostrove, tak mohla nájsť dokonca niekoľko takýchto vrtuľníkov. Na vrtuľníku mohol Zorin tým spoznať logo nejakej cestovky, ktorá robí výlety do exotických destinácií. Keďže zrejme je tento ostrov chránenou alebo skôr zakázanou oblasťou, tak letecké výlety sú zakázané, ale napriek tomuto zákazu sa mohla nájsť cestovka, ktorá tento zákaz porušovala a opakovane robila prelety nad týmto ostrovom, kľudne aj hneď od katastrofy v Jurskom parku, keďže Ingen od katastrofy na Isla Nublar a od katastrofy v San Diegu išiel rýchlo do krachu, tak nemal veľkú kontrolu nad týmito ostrovmi a zrejme toho využila táto cestovka. Občas sa mohlo stať, že tieto prelety nad ostrovom nevyšli podľa plánov a napadli ich napríklad pteranodóni a zrútili sa. Zrejme je tu možnosť, že to mohol niekto prežiť, ale podľa mňa by tých ľudí skôr či neskôr zožrali raptory alebo niečo podobné. Ak je zvrat Jurassic World Rebirth skutočne šokujúci, tak potom odhalenie, že John Hammond je stále nažive, môže byť neočakávanou možnosťou. Postava Richarda Attenborova z Jurského parku a Strateného sveta má vo franšíze veľký odkaz. Je tiež potvrdené, že zomrel krátko po pôvodnom pokračovaní, ale príčina jeho smrti nebola nikdy odhalená. To dáva určitý priestor na to, aby sa postava vrátila. Aj keď Attenborough už nemôže zopakovať svoju rolu, existuje niekoľko rôznych spôsobov, ako by sa Jurassic World Rebirth mohol popasovať s týmto problémom, že John Hammond je stále nažive. Jedným z nich môže byť, že prestieral svoju smrť po stratenom svete, aby pokračoval vo svojom výskume v pokoji a bez verejnej kontroly po incidentoch v San Diegu. Problém je, že v čase, keď sa tento príbeh odohráva, by mal viac ako 100 rokov. Možno Hammond tiež využil niečo zo svojho výskumu, aby mohol zmeniť svoju dĺžku života a vzhľadu. Ďalšou riskantnejšou možnosťou je, že sa John Hammond vráti ako mladšia verzia samého seba prostredníctvom klonovania. Jurské filmy už potvrdili, že klonovanie ľudí rozbil jeho a Lockwoodovo priateľstvo, ale Dominion tiež zmenil podobnosti. Nie je nerozumné si myslieť, že Rebirth by mohol urobiť niečo podobné a odhaliť, že Hammond bol skutočne zapojený do programu klonovania ľudí. Dokonca možno našiel spôsob, ako sa naklonovať hoci s mladšou verziou. Mohol by byť podobný Timovi z Jurského parku. Mladší klon Johna Hammonda znie zaujímavo. To by bol jeden zo spôsobov, ako zachovať prekvapenie. Pokiaľ ide o to, ako by ho to vyhovovalo zlovesnej zápletke, mohol by to znamenať znovu zrodenie ľudského sveta s použitím zobrazenia Johna Hammonda, ktoré je viac v súlade s pôvodným románom Michaela Crichtona. Zatiaľ čo Attenborough výkon ho urobil vyštipnejším a láskavejším, v knihe je oveľa horší a chamtivejší. A to je jeho druhá strana, ktorú by postavy a divák si radi videli. Alebo je tu možnosť, že Zorina výprava nájde na ostrove kazetu, kde John Hammond hovorí o nepodarených pokusoch na dinosauroch, ktoré mohli viesť k vzniku choroby. Ingen mohol intenzívne praxovať na lieku. John Hammond možno povedal, ako vyrobiť tento liek a nakoniec mohol dodať, že park nikdy nemal pod kontrolou. No, dozvieme sa to 2. júla 2025. Dajte vedieť do komentárov, čo sa o týchto teóriách myslíte. Kľudne napíšte svoju teóriu, ak nejakú máte. A ďalšie video bude o tom, na akom ostrove Zorina výprava uviazne. Bude to Isla Nublar, Isla Sorna alebo nejaký iný ostrov. To sa dozviete v ďalšom videjku. A zatiaľ, čus!